kvalitnejšie univerzity, lepšie uplatnenie na trhu práce. Až 19 slovenských študentov odišlo študovať na zahraničné vysoké školy. Po Luxemburgu ide o druhý najvyšší podiel v rámci štátov OECD. Čo to znamená pre Slovensko a akými krokmi je možné tento trend zvrátiť? Je štvrtok, 29. júna, meniny majú Petrovia, Petri a Pavlovia. Bude premenlivá oblačnosť miestami prehánky a búrky, 20 až 25 stupňov. Vítajte pri dobrom ráne. V dennom podcaste denníka sme dnes s Janou Maťkovou. Na dovolenku s novou GoPro kamerou či cestovným kufrom Samsonite? Nezáleží na tom, či idete oddychovať k moru alebo na spoznávací výlet. Uzatvorte si cestovné poistenie od Vistenrod online a výhra môže byť vaša. Cestujte bez zbytočných starostí. Vistenrod. Sme s vami v dobrom aj v zlom. Počuli ste? Obľúbené SUV Hyundai Tucson je teraz skladom a ešte výhodnejšie. Špeciálna edícia Play prináša tuson s atraktívnymi čiernymi spätnými zrkadlami, čiernym poťahom stropu, design packom s full LED svetlometmi či inteligentným kľúčom. Odneste si Tucson Play domov ešte dnes. Spoznajte i hneď dostupné modely na www.autopolis.sk alebo v predajniach Autopolis na Panonskej, na Boroch alebo na Račianskej 155A. A teraz už krátky prehľad správ. Predseda parlamentu Boris Kolár zvolá schôdzu na svoje odvolávanie na útorok. Začať by sa mala popoludní o 14. hodine. Jeho odvolanie iniciovali poslanci strany demokratí po tom, čo sa priznal k násiliu voči svojej bývalej partnerke. Poslanci včera ukončili júnovú schôdzu, hoci program ešte rátal s rokovaním do konca týždňa. Urobili tak na návrh poslanca Smeru Borisa Suska, ktorý argumentoval chaosom pri zaraďovaní bodov do programu. Návrh podporila aj Smer Rodina. Podľa Oľano ide o obchod s so ostatnými stranami, že nezahlasujú za odvolanie Borisa Kolára. Diplomat a exminister zahraničných vecí Jan Kubiš zvažuje kandidatúru na prezidenta. Rozhodnutie príjme po septembrových voľbách. O funkciu by sa chcel uchádzať ako nezávislý občiansky kandidát. Oslobodenie viacerých denín ukrajinskými sílami v posledných týždňoch ešte nie je hlavnou udalosťou plánovanej protiofenzívy, povedal denníku Financial Times ukrajinský minister obrany Oleksii Raznikov. Ubezpečil zároveň, že primárna časť neprejde bez povšimnutia. Od začiatku budúceho roka sa na Slovensku umožní očkovanie v lekárniach. Lekárnik bude môcť očkovať výločne dospelých ľudí a len proti chrípke. Očkovanie predtým musí písomne odporučiť predpisujúci lekár. Viac aktuálnych správ nájdete na Sme.sk alebo v mobilnej aplikácii Deníka sme. Každý piatý slovenský vysokoškolák študuje v zahraničí. Spolu ide približne o 32 tisíc mladých ľudí. Tento počet sa v posledných rokoch radikálne nemenil, no v porovnaní s inými európskymi krajinami máme tzv. odliv mozgov druhý najvyšší. Súčasný premiér Ľudovít Ódor na túto tému a rizika späté s ňou upozorňuje už roky. Aj preto si ju vybral za prioritu svojho kabinetu. Sám však priznáva, že za tak krátky čas v úrade nebude vedieť veľa zmeniť. Čo teda s tým? Budem sa pýtať odborníka v oblasti vzdelávania, inovácií a technológií Michala Kováča. A, ani to sa mi až tak nepáčilo na, na tých predchádzajúcich obdobiach, že dosť často sme žili v minulosti, v ekonomikách toho 20. storočia. Riešili sme betón, asfalt a veľmi málo sme hovorili o budúcnosti. My musíme aj tú klímu zmeniť v tejto spoločnosti, že vzdelanie je hodnota. Nemôže sa stať, že v top 20 hodnot na Slovensku nemáme vzdelanie. To je, to je veľmi smutné a ja viem, že za, za 5 mesiacov toto my nezvrátime, ale minimálne nejaké malé sveteľko nádeje zapnúť by nebolo odveci pre tých študentov. Kováč, čo sú tie hlavné dôvody, prečo sa mladí ľudia rozhodnú ísť študovať do zahraničia? Tak primárne je to reputácia vysokých škôl v zahraničí. Je to to renome, kvôli ktorému odchádzajú, ale tiež hovoria o tom, že si chcú vyskúšať život v zahraničí, chcú spoznať iných ľudí, chcú spoznať iný spôsob výučby. Hovoria veľmi často, že to, čo im na zahraničí prípade je práve nejaká možnosť väčšej kreativity a prispôsobenia si to svojho, toho svojho štúdia a zároveň uplatniteľnosť na trhu práce. Z aktuálneho prieskumu Inštitútu vzdelávacej politiky vyplýva, že 70% slovenských študentov a študentiek odchádza na české školy. Pravdepodobne kvôli tomu, že je to dostatočne blízko a zároveň tam nie je žiadna rečová bariéra, alebo sú aj iné dôvody? Tak to sú jedny z tých dôvodov, ale keď sa ich spýtate, vlastne to aj súvisí s tou odpoveďou na to, že prečo vlastne chcú študovať v zahraničí, tak povedia vám, že tam chcú študovať preto, lebo tie české školy majú lepšiu reputáciu a poskytujú im viacej možností a vnímajú ako kvalitnejšie. A myslím si, že to nie je len vnímanie, ale je to aj fakt. Keď sa pozriete na ranking českých vysokých škôl, sú oveľa vyššie ako tie slovenské. A tie české vysoké školy zanechajú potom dobrý dojem aj v svojich absolventoch, ktoré ďalej šíria túto reputáciu. A veľa respondentov hovorí, že sa vlastne rozhodli študovať do zahraničia preto, lebo získali ako dobré odporúčanie, dobrú referenciu už od človeka, ktorý predtým študoval v Česku. Čiže to nie je marketing, a ako my tu tak veľmi hystericky niekedy sa stiažujeme na agresívny marketing českých vysokých škôl, no nie. A samozrejme, každá dobrá škola by mala robiť nejaký marketing, aby prilákala tých najlepších, lebo len vtedy môže byť aj tá univerzita dobrá, a je dobré, že to robia, ale primárne dôvody naozaj sú v tej kvalite. Na druhej strane je veľmi fér povedať, že České vysoké školy majú oveľa viacej peňazí než tie slovenské vysoké školy a dlhodobo sa do nich investuje a ja myslím si, že je taká nejaká konzistentnosť toho, že vzdelávanie je dôležitá téma, veda a výskum a inovácie sú dôležitá téma, je v Česku oveľa viacej cíti, než na Slovensku. Vy ste už spomínali tie rebríčky top univerzít a vysokých škôl. Ja tu mám tzv. šankajský rebríček a tam z minulého roka sa ocitla len jedna slovenská vysoká škola a to bolo Univerzita Komenského a českých škôl tam bolo až 8. Čím to je? Lebo laicky by som si mohla pomyslieť, že sme mali rovnakú štartovaciu čiaru po rozpade Československa. Tak možno v štátnom zriadení sme mali podobnú štartovaciu čiaru. Áno, zákon sme mali veľmi podobný, ale zase nemôžeme si zakrývať oči pred tým, že naozaj že Česko je historicky možno rozvinutejšou krajinou, čiže povedal by som, že malý náskok, že aj vo federácii samozrejme Česko malo trošku inú, in, inú pozíciu ako Slovensko, ale samozrejme, že sme mohli urobiť oveľa viac a mohli sme byť bližšie pri Česku, mohli sme byť aj pred Českom, lebo zase ako keby, že Česko nie je univerzita veľmoc a ja si myslím, že by sme sa mali porovnávať s inými krajinami, ja si myslím, že by sme sa mali porovnávať s s Fínskom, s Holandskom, s Dánskom a s inými krajinami, čiže ale bohužiaľ nám aj ten český benchmark stačí, ale to asi najvýznamnejšie, čo by som povedal a o čom som už hovoril je, že Česko konzistentne investuje do vysokého školstva vedy výskumu a inovácií viac. A Určite urobila aj potrebné reformy, ja sa teším, hoci samozrejme tie reformy nie sú ideálne úplne vo všetkom, však videli sme, čo tu bolo prednedávnom a ako sa postavili univerzity nazadné, ale a napriek tomu som rád, že sa robia reformy aj na Slovensku, čo sa týka vysokého školstva, ale momentálne si nemôžeme zakrývať oči pred tým, že nie sú dofinancované na úrovni, na ktoré by mali byť. Nehovorím, že pre všetky rovnako, ale myslím si, že vy viete financovať výkony. A momentálne, že legislatíva to umožňuje. Čiže treba viacej dávať peniazy dobrým, ale treba dávať aj viacej peniazy do systému. Koľko študentov sa vracia späť na Slovensko? Vieme to kvantifikovať? To je dobrá otázka, ktorú sa mnohí pýtali a Taká tá jednoduchá zapamätateľná odpoveď je, že zhruba polovica tých ľudí, ktorí odídu do zahraničia, sa vrátia späť. Indikuje to aj akademický výskum, ale aj dáta zo zdravotnej poisťovne, koľko ľudí sa už prihlásí späť, keď sa vráti zo zahraničia, to sú najlepšie dáta. A keď sa spýtate napríklad, tuším, to dá rozum, Renáta a aj kolegovia robili takéto výskumy a pýtali sa študentov, že kto sa chce do roka vrátiť, tak už 4%, a potom kto sa chce po skončení vrátiť, to bolo okolo 30%, možno, to možno 40%. My v organizácii, ktorú som pomáhal zakladať a ktorá sa tiež venovala vlastne návratu ako zo zahraničia, LEAF sa to volalo, tak tam sme robili podobné prieskumy a tam som si zapamätal také veľmi jednoducho uchopiteľné čísla, že zhruba 40% vám povie, že sa neplánuje v dlhodobom horizonte vrátiť, zhruba 40% vám povie, že sa plánuje v dlhodobom horizonte vrátiť a hrá sa o takých 20%, ktoré sú tam niekde medzi tým nerozhodnutí. A o čo sa to odvíja, že či si ten mladý človek nájde prácu v danej krajine alebo či má na Slovensku napríklad um, lepšie ekonomické zázemie? Ono no je to veľmi individuálne vždycky a každý príbeh je, je, je veľmi špe, špeciálny a, a to, čo vám, keď sa ich spýtate, to, čo vám povedia, že to, čo ich akože najviac láka domov je samozrejme rodina a nejaký emocionálny, emocionálna kotva doma. A, a to pekne na čo spomínajú a možno aj nejaká chuť podielať sa na tom príbehu Slovenska a rozvíjať tu firmy, štátnu správu, všeličo a čo s tým súvisí a na druhej strane vám povedie, že to, čo ich najviac odrádza od, od navratu na Slovensko, to je politická situácia, vysoká miera korupcie, to, že sme neboli schopní za, za desiatky rokov nastaviť nejaké základné štátne služby, ako je zdravotníctvo, školstvo, nejaká interakcia so štátom, či už digitálna, alebo osobná. Ale to sú také tie pocity. Viete, to je také, že, preč, že ako človek zvažuje, prečo áno, prečo nie. A na konci dňa veľmi často závisí od konkrétnej pracovnej ponuky, od rodinného stavu, rodičov, partnera, partnerky. A to, kde sa dá s tým niečo urobiť, je práve pomôcť tým ľuďom v zahraničí nájsť si cestu domov, cesto profesionálne. A či už tak, aby sme ich prilákali na nejaké pracovné pozície na Slovensku, na to, aby sme im vytvorili priestor vo vedeckých tímoch, na to, aby sme možno študentom ponúkli možnosť stážovať počas leta doma, lebo na toto to úplne zabúdame, alebo aby sme proste len vytvorili priestor, aby tí zo zahraničia, ktorí sú často v top pozíciách, ktoré tu ani nenájdu a tým pádom ich akože nebudú dostatečne stimulovať v tom odbornom, tak ale takýchto ľudí by sme využili na to, aby pomáhali slovenským firmám, slovenským vedcom, slovenským študentom zo zahraničia. Nemôžeme sa na nich hnevať. To Je úplne krásne, že odišli a, a je ešte krajšie, keď sa snažia ostať v kontakte s domovinou, lebo takto myslím, že je krásne, že, že odišli, pretože že sú šikovní a, a pretože sa presadili v tom zahraničí, čiže mali by sme na nich hrdí a keď sa oni dokážu nejako prepojiť so Slovenskom a pomáhať doma, tak by sme mali vytvoriť na to takú platformu, tak viacero možností, aby oni tu niečo zmysluplné robili. A toto si myslím, že by mala byť úloha aj, aj štátu. Samozrejme aj neziskové organizácie to do nejakej miery môžu robiť. Niektoré firmy sa sa to snažia robiť to v rámci svojich podnikateľských aktivít, ale myslím si, že bez štátu to nikdy nepôjde. K tomu sa ešte dostaneme, ale ešte spomeniem jeden nedávny prieskum agentúry Ipsos pre sekciu plánu obnovy na úrade vlády, v ktorom sa mladých ľudí, konkrétne 17 a 19 ročných, pýtali, čo by ich motivovalo zostať študovať na Slovensku. A za najväčšiu motiváciu označili zvýšenie kvality škôl. No to je ale taká vec, ktorá sa asi nedokáže úplne vyriešiť v dohľadnej dobe, či? asi nie. Netreba to vzdávať, samozrejme, my tu nemáme druhé vysoké školstvo, čiže treba do toho investovať a ako som hovoril, reformy musia ísť ruka v ruke s financovaním, ale ja si myslím, že, že krátkodobo sa tá situácia nezmení a je to nejaký historický dôsledok mnohých faktorov. To, čo si myslím, že by mohlo pomôcť, je, ak by sa podarilo naozaj nájsť politický dlhodobý koncenzus a pritlačiť vysoké školy k tomu, aby sa niekomu zodpovedali. Lebo štát investuje do svojich ľudí, do svojich občanov, takže ich financuje, ich vzdelávanie a vysoké školy sú veľmi z dobrých aj menej dobrých dôvodov háklivé na svoju samozprávu, ktorá však ukázala, že nie je schopná rozvíjať tie univerzity tak, ako sú schopné sa rozvíjať univerzity v zahraničí. Čiže bez toho, aby sme pritlačili univerzity k tomu, aby sa zodpovedali niekomu za to, čo robia. Teraz myslím v zmysle kvalitatívnych výkonov. A samozrejme, to, ako som povedal, toto musí ísť ruka v ruke s financovaním. A tak sa to nepohne. Druhá možnosť je naozaj taká moja veľká téma, ale o ktorej, ktorá je veľmi, veľmi teoretická možnosť zatiaľ, aby vznikla európska podpora vysokého školstva v zmysle že keď samozrejme nehovoríme o obsahu vzdelávania, to vždy ostane v národných kompetenciách, ale pokiaľ by sa podarilo presadiť model, kde sú rovnaké kritériá v rámci Európskej únie ohľadom kvality a ak ich univerzita splní, tak dostane dodatočné financovanie. Toto im mohlo výrazne pomôcť urobiť možno dvojrychlostné vysoké školstvo. Jedno to, ktoré na to má a chce súťažiť v tom európskom a druhé, ktoré možno bude regulovaná len v rámci Slovenska, a bude financovaná len v rámci Slovenska. A taká možno tretia, paradoxne najjednoduchšia vec, čo by mohla pomôcť slovenskému vysokému školstvu je, ak by tu prišiel nový hráč, či už zahraničná vysoká škola alebo súkromná vysoká škola a ukázalo, že sa to dá robiť na Slovensku, lebo na Slovensku je na kvalitné vzdelávanie trh, je obrovský dopyt a sú aj ľudia, ktorí to dokážu zafinancovať, sú ľudia, ktorí by si zaslúžili výrazné štipendia a stále tu máme aj veľmi veľa firiem, veľmi veľa vedcov, ktorí nehody a ktorí tu pôsobia a chceli by sa zapojiť do niečoho, aby, aby ukázali, že aj na Slovensku sa dá robiť kvalitné vzdelávanie, možno neskôr aj veda výskum a tá sa robí, ale myslím akože v zmysle toho nového subjektu, ktorý by tu mohol vzniknúť a takýto subjekt by potom ukazoval a tlačil na, na súčasný systém, že, že sa to dá. To ale asi stojí a padá aj na politickej vôli, nie? Na tom, mm. že školstvo by mala byť medzi top prioritami, ak nie prvá priorita. Mala by byť. A všetci sa tak teoreticky na tom zhodnú. Vidú voľby, som si istý, že zase bude v mnohých politických programoch školstvo na popredných pozíciách, ale uvidíme, čo bude po voľbách, uvidíme, koľko peňazí sa podarí nájsť pre školy, pre učiteľov a pre vedu. Čiže my, keď si to tak zadefinujeme, tak sa na konci dňa veľmi málo stane a preto to trpí. Keď hovorím o tej európskej podpore, to je niečo, čo súvisí nielen so Slovenskom a to by sa trebalo dohodnúť akože za väčším stolom a tá komplexita je vyššia. Potrebné reformy a financovanie to si vieme urobiť na Slovensku. No a vstup nového hráča to na to ani štát netreba. A čím to podľa vás je, že politici najprv kvetná, na to samozrejme pred všetkými voľbami rozprávajú o tom, že aké je potrebné zvýšiť kvalitu školstva a potom skutek utek. Úprimne? Úprimne, pretože si myslím, že im na tom reálne nezáleží. A že sú... A nie, že by... Také v teoretickej rovine im na tom záleží. A verím im. Že mnohým z nich verím, že v teoretickej rovine im na tom školstve záleží. Veď predsa aj ich deti uh, sú tu na slovenských školách, nie? Teda? Niektorých. <rý> Áno. Áno. ale viete, potom sa dostanete k tej realpolitiky a keď musíte robiť tie rozhodnutia a každý rozpočet je, je napätý a, a, a vždycky si musíte stanovovať priority, tak zrazu to školstvo z toho tak ten vypadne, lebo vypadne z toho, pretože vy nevidíte ten efekt rýchlo, a tie politické body sa za to veľmi ťažko zbierajú a ten systém sa často bude brániť, čiže v podstate nikoho nepotešíte v tom okamžitom volebnom cykle a tí politici nie sú zodpovední. Keď sa pozriete na Fínsko, ktoré veľmi často si tu berieme ako príklad, tam vznikol politický koncenzus k reforme a zveladeniu školstva v 70. rokoch. A to trvalo 10 ročia, kým videli nejaké výsledky tuto asi tá vyspelosť tých politikov zatiaľ taká nie je a školstvo voľby nevyhráva. A musíme aj sa pozrieť sami na seba, že koľký ľudia volia podľa toho, kto má byť ministrom školstva, koľký ľudia si prečítajú programy, koľký ľudia toto berú, že je tá hlavná téma, ktorej sa chcú aj oni venovať, ktorú chcú sledovať, aby potom nejakým spôsobom robili odpočet tým politikám, či splnili alebo nesplnili to, čo slúbili. Existuje taký veľmi zaujímavý výskum, kde vlastne bolo dokázané, myslím si, že v jednej z tých starších písa a štúdií to bolo publikované, že vlastne čím máte menej kvalitné vysoké školstvo, tým spokojnejší rodičia sú s tým školstvom ako takým v zmysle vnímania. Že oni si myslia, že všetko v poriadku. A čím kvalitnejšie to školstvo je, a čím náročnejšie je, tým majú rodičia pocit, že, že funguje horšie. Mm -hmm. Čiže v takomto systéme sa vám veľmi ťažko, ako keby funguje, aj ako politikoví, zákonodárcovi, lebo nutne nebudete odmenení za to, keď budete tlačiť na kvalitu školstva. Ale ako v štátnych ste za to zodpovední. Je to vaša úloha. Tamto tu ste, no. Ťažko sa to vysvetľuje. Dá sa urobiť niečo v krátkodobom horizonte, nejaké kroky, ktoré by priniesli okamžitý viditeľný efekt, alebo nič také neexistuje? Ako definujete okamžitý? Že by zrazu mali mladí ľudia pocit, že sa tu oplatí študovať? Nie. Ale tým nemyslíme, že sa do toho neoplatí investovať, alebo že by sa to nemalo robiť. Len naozaj nemôžeme si my myslieť, že, že zrazu sa zmení niečo, čo sa tu nejakým spôsobom desiatky rokov vyvíjalo. To, čo vieme urobiť a to, čo by sme aj mali urobiť z pohľadu štátu, je vyslať jasný signál, že o týchto ľudí je záujem a vybudovať nejaký typ viditeľného, robustného štátneho programu, ktorý nezanikne po skončení plánu obnovy alebo nezanikne po volebnom cykle, ale povieme si, že ideme sa starať o svoju diasporu, ktorá je obrovská. Slovensko, keď ja počítate aj tých ľudí, ktorí sa už možno narodili v zahraničí, ale stále sa nejako hlásia k slovenskému dedičstvu a k Slovensku je viac ako 2 milióny. A my sme naozaj krajina, ktorá historicky veľmi veľa migrovala a tieto väzby sa dajú využiť. A Íry a samozrejme sú neporovnateľní s nami a, a samozrejme aj napríklad izraelská diaspora je obrovská, tiež neporovnateľná s nami. A to sú pre mňa také dve krajiny, ktoré úžasne vedia narábať so svojou diasporou. Taký veľmi pekný model, ktorý kľudne by sa dal aplikovať aj na Slovensku, vyskúšali v Írsku kde samozrejme tých iniciatív bolo viacej, ale v jednom momente vytvorili Dni Írska, veľmi zjednodušene povedané, vytvorili festival, ktorý priniesol množstvo ľudí, či už tých, ktorí v rámci prvej generácie emigrovali, alebo ktorí sa so narodili v zahraničí, priniesol ich späť do Írska. Bol to festival so všetkým, čo k tomu patrí, ale zároveň ukazovali tým ľuďom, ktorí prišli možnosti cestovného ruchu írsku, investícii v Írsku, investícií v Írsku prepájali ľudí v rámci ich nejakého profesionálneho bytia s, s možnými partnermi doma v Írsku. A to je to, čo môže spraviť krajina. Veľmi ťažko vám bude hľadať prácu. Ja si myslím, že žiadne jobové portály na nájdenie si práce ani, ani nič také veľmi špecifické nebude fungovať. Hoci áno, toto hovoria ľudia v zahraničí, že to, čo by im najviac pomohlo vrátiť sa, je konkrétna pracovná ponuka, len to sa z pohľadu štátu ťažko robí. Ale ten štát vie vytvárať priestor pre to, aby sa ľudia stretávali, prepájali, by hovorili o tom, čo robia v zahraničí, aby o tom, čo robia na Slovensku. Úplne kvitujem, že premiér považuje túto tému za premiérskú tému, tak to má byť. Vždycky to musí byť premiérska téma. Mimochodom tak, ako vzdelávanie, lebo inak to nepôjde. A inak sa to rozstratí a zase budeme tam, kde, kde sme boli predtým. Spomínali sme aj plán obnovy. Vidíte tam nejaké pozitívne signály, ktoré môžu posunúť naše vysoké školstvo dopredu? Tak ono to, vysoké školstvo je vo viacerých takých tých kapitolách, oni to volajú komponent, tak sa nemýlim, ale keď sa rozprávame o tej internacionalizácii vysokého školstva alebo v kontexte tej diaspory, môžeme sa pozrieť na ten komponent 10. Tam viacero vecí sa udialo, viacero vecí sa má udiať je skvelé, že vôbec plán obnoví s touto kategóriou, jak to oni volajú, že lákanie a udržanie talentov počíta. Veľmi ocenujem, že sa to tam dostalo. Prebehli nejaké dve reformy, ktoré majú zjednodušiť návrat ľudí zo zahraničia, ale aj príchod cudzincov. Majú zjednodušiť uznávanie dokladov, čo už je skvelé. Človek sa môže zamýšľať, že to už nebolo dávno, ale netreba plakať, treba sa pozrieť na to pozitívne, čiže skvelé, že to máme. A rozmýšľajú o nejakých štyroch investičných takých témach. Ak sa nemýlim, tak jedna má ísť do takého jak to oni volajú, že one stop shopu, ktorý má pomáhať ľuďom sa usadiť na Slovensku, čiže nejaké poradenstvo, nejaká pomoc tým, keď človek teda chce prísť, aby to nebola tortúra, aby si nezažil všetky tie útrapy na cudzinskej policii, aké si má. Majú zainvestovať, myslím si že, si, že viac ako 2 milióny do práve podpory takýchto projektov a neziskových organizácií, univerzít, ktoré sa budú snažiť nadvezovať nejaký kontakt a vytvoriť možno nejakú platformu pre slovenskú diasporu a pre nejaké prepojenie so Slovenskom. Môžeme diskutovať, či je to málo alebo veľa, ale sú to aspoň nejaké peniaze, ktoré sa rozdelia. A potom je tam na moje oči veľmi zvláštny komponent alebo investícia, ktorá má ísť do študentov a študentských štipendií a pre vlastne tých stredoškolákov, tých šikovných stredoškolákov, ktorí sa rozhodli ostať na Slovensku a nie študovať do zahraničia, to mi príde veľmi zcestné, na rovinu povedané, aby Prečo? sme... No tak aby sme platili ľuďom za to, že neodišli, viete, že majú dostať nejakých, ak sa nemýlim, je to 3000 eur na rok. Je dobré, že to je nasmerované na tých šikovných, to veľmi kvitujem, ale máme platiť 3000 eur na rok tým ľuďom a ďalších 2000 eur tým inštitúciám, kde študujú. Preto, lebo neišli študovať do zahraničia. Viete, to je také, že nedáva mi to zmysel ani ekonomicky, ani v tom rozhodovaní, že keď ro hovoríme, že chceme podporovať tých najambicioznejších a tých, čo menia svet okolo seba a v podstate im vlastne len hovoríme, že prosím vás len, buďte takí dobrí, ešte tu ostaňte, aby by sme mohli do vás investovať ďalšie peniaze a, a hlavne nám neutečte, že mi to príde také, také zúfale. A, a keď si pozrieme, že tuším 77 miliónov je na to určených, tak a keby sme ich radšej dali, keď už tak hovoríme o tom, ako je podfinancované vysoké školstvo do toho štvrtého komponentu, alebo nazývajme, nechcem trázať komponent, komponent je jeden, to je tá hlavná téma nosná, ale štvrtá investícia, a tá štvrtá investícia sa volá, že podpora internacionalizácie v akademickom prostredí, kde máme nejakých 18-19 miliónov, tak keby sme len presmerovali tie štipendia do tej snahy, aby naše univerzity mali viacej mobility, aby tie univerzity sa vedeli viacej propagovať v zahraničí, aby dokázali aj možno na Slovensku vytvoriť také medzinárodnejšie prostredie, tak myslím, že by to mohlo byť oveľa zmysluplnejšie, lebo jedna z tých vecí je, prečo ľudia odchádzajú do zahraničia a je veľmi taká prirodzená v tom, že oni chcú byť s najlepšími, oni chcú byť s tým zahraničím, s tým svetovým, oni chcú si trošku viacej otvoriť hlavu a také prostredie sa dá vytvoriť aj na Slovensku. A vy keď pomôžete univerzitám, aby naozaj mali viacej programov v angličtine, aby sem prilákali zahraničných učiteľov, a aby sem prilákali viacej zahraničných študentov, tak tí Slováci zistia, že možno aj na Slovensku sa dá zažiť niečo podobné. Len by som ich neuplácal, teda aby ostali doma. Pankovať čo to ale znamená pre Slovensko, keď vieme, že každý piatý študent odchádza študovať za hranice, vráti sa asi len polovica. Dokonca vidíme aj tú nerovnováhu medzi tým, že koľko zahraničných študentov k nám prichádza a koľko slovenských študentov odchádza. Je to 10 tisíc prichádza, 32 tisíc odchádza, čiže máme tu 22 tisíc nepomer. Čo to znamená pre túto krajinu? Tak máte dve možnosti, ako sa na to pozriete. Možno si poviete, že áno, priemer OECD sú 4%, my máme 20 a prečo odchádzajú aj celá táto debata je taká ponúra, jak sa tu o tom rozprávame. Ale tá druhá možnosť, ako sa na to pozrieť, je, že si poviete, že je to veľká príležitosť pre Slovensko a že budete hľadať možnosti, ako naozaj využiť to, že títo ľudia, ktorí sa vrátia, alebo tak, či tak, hovorím, aspoň polovica sa nám ich vráti domov, a má úžasné znalosti, tí ľudia často majú kapitál, tí ľudia často majú prepojenia s inými veľmi inšpiratívnymi, zaujímavými ľuďmi, ktorých oni svojim bytím a návratom na Slovensko dokážu zase zapojiť do zaujímavých iniciatív na Slovensku. Čiže určite sa na nich netreba hnevať. Áno, treba zlepšiť to, čo vieme zlepšiť, treba do toho dlhodobo investovať, ale treba to vnímať ako veľkú šancu pre Slovensko. Lebo tým, že budeme o tom plakať, nikomu nepomôžeme a tým, že dokážeme využiť ten ekonomický, sociálny a taký ten svetový potenciál, ktorý nám títo ľudia vrátia, tým môžeme reálne niečo zmeniť. Toľko odborník v oblasti vzdelávania, inovácií a technológií Michal Kováč. Aj malé podnikanie môže spôsobiť veľké škody. Poistenie zodpovednosti je istotou, ktorá ochráni váš biznis pred neočakávanými, vysokými alebo dokonca likvidačnými výdavkami. Poistenie firma a ochrana od unika zahŕňa komplexné poistenie majetku a zodpovednosti za spôsobené škody. Na asistenčné služby oňujete pri riešení havárie alebo v prípade právnych sporov. Dohodnite si stretnutie na unika.sk. prinášame vám najpočúvanejšie dovolenkové podcasty. Celú diskusiu čajok kradnúcich lepeňák slovenským turistom si môžete vypočuť na svojej dovolenke. Na dovolenka.zme.sk nájdete poznávacie aj pobytové zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. Dovolenka.zme.sk Naši kolegovia zo Slovak Spectator pripravili nové epizódy podcastu Zaži SK, ktoré vás zavedú na zaujímavé slovenské miesta. Budú vás sprevádzať prírodnými krásami, ukážu vám rodinné zábavné parky a priblížia aj oddychové aktivity. Ak plánujete cestovať po Slovensku toto leto alebo vlastne v ktorékoľvek ročné obdobie, začnite odoberať Zaži SK vo svojej obľúbenej podcastovej aplikácii, aby ste vedeli, kam vyraziť. A dnes vychádza aj nová ľudskosť o výchove autistického dieťaťa, index o elektromobilite a aj kvantum ideí. Počúvali ste dobré ráno, denný podcast denníka sme s Janou Maťkovou. Do počutia opäť zajtra.